Čau. Dneska si rozoberieme mocninovú funkciu. Mocninová funkcia zahŕňa v sebe viacej možných verzií funkcií a preto sa nedá popísať úplne 100% nejakou zmenou konkrétneho tvaru, ako v prípade povedzme kvadratickej funkcie, v prípade lineárnej funkcie alebo v prípade lineárne lomenej funkcie. Mocninová funkcia v sebe zahŕňa viac typov funkcií alebo viac typov zmeny tvaru. A dneska sa zameriame práve na to, ako tieto jednotlivé zmeny jednotlivých tvarov vyzerajú. Nebudeme kresliť žiadny tvar, budeme sa zaoberať už len grafickým priebehom a plus nejakými vlastnosťami a v podstate grafom ako takým. Tak poďme sa pozrieť na mocninovú funkciu. Ona je vo všeobecnosti popísaná funkčným predpisom f dvojbodka rovná sa y rovná sa x na n, alebo f dvojbodka y rovná sa x na n, kde to n sú celé čísla. Takže keby sme si to mali nejakým spôsobom zaujímavým znázorniť, tak za toto n môžeme... No, mi tam preskakuje tá čiara zvláštne. Za to n-ko môžeme dosadiť napríklad minus 2, minus 4, 10, 0, 42, 13, minus 13, 10 na 16, minus 10 na 16. Hej. Musíme tam dosadzať celé čísla. Kdežto x-ko môže byť akékoľvek reálne číslo. To znamená ľubovoľné číslo z reálnej osy. A keď to zase znázorníme pomocou nejakej bubliny, ktorá znázorňuje tieto čísla, tak tam môžu vstupovať čísla ako pi, odmocnenia z dvoch, minus odmocnenia z dvoch, 2,71, 3,11, minus 9,9, minus pi a tak ďalej. Proste všetky možné reálne čísla. Čiže takéto funkcie ideme teraz rozobrať. A aby sme v podstate predišli nejakému chaosu, tak je dobré si tie jednotlivé čísla rozkategorizovať. V tomto prípade x veľmi neovplyvňuje tú funkciu, pretože to je x z definičného oboru. To sú čísla, ktoré vstupujú do tej funkcie. To, čo je podstatné, je ten exponent na n. Preto sa to nazýva mocninová, lebo x je umocnené na n. No ale tým, že n je z celých čísel, tak my to musíme rozbiť na viacej skupiniek. Prvá základná skupinka je, kde n je väčšie od nuly. To znamená všetky kladné čísla. Čiže n môžu byť jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka a tak ďalej až do nekonečna. Hej. To nekonečno nie je číslo, je to v podstate len smer, ktorým tie čísla idú. Tak poďme skúmať tieto možnosti. N je väčšie ako 0. Zároveň máme funkčný predpis y rovná sa x na n. Vyplňme najskôr tabulky. Zvolme si, že n... Počkajte, dám menšie, tenšie písmo, aby mi to vošlo. N-ko bude v prvom prípade 3. Lebo keď dáme n-ko ako jednotka, to máme lineárnu funkciu, o tom už séria videí je, takže kúkni sa mrknúť, alebo budeš sa mrknúť. Začneme od trojky. Takže ak n-ko rovná sa 3, tak to by malo byť x na tretiu. To bude to y. Čiže x na tretiu a budeme skúmať, čo sa deje s týmito hodnotami. Zoberme si zopár záporných, zopár kladných čísel a samozrejme aj nulu. Dobre, takže dajme si napríklad minus trojku, minus dvojku, minus jednotku, nulu, jednotku, dvojku, trojku. Za x, keď si ich znázorníme do súradnicovej sústavy, tu máme nulu, tu jednotka, dvojka, trojka a tak ďalej. Tu bude minus jednotka, tu bude minus dvojka, minus trojka. Dobre. A poďme teraz spočítať, čo znamená minus 3 na tretiu.
To sa rovná vlastne 3 na 3 je 27, ale keďže máme 3 krát vynásobené medzi sebou mínus, mínus krát mínus krát mínus, dokopy to dá mínus. To znamená, je tam mínus 27. Aby nám to pekne vošlo do grafu, tak musíme si túto y-ovú súradnicu, ešte som tu zabudol označiť y-ovú a x-ovú súradnicu, alebo os. Takže ak chceme na y-ovú súradnicu zobraziť minus 27, to znamená niekde tu dole, tak spočítam, koľko máme dielikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Na 7 dielikov nejakým spôsobom, aby mi vošla 20, minus 27, dám to na tých minus 7 dielikov, čiže tu bude minus 27. Rovnako musím ale dať aj 27 hore, na druhú os. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu bude 27. Tak. Takže v minus 3, keď si nanesieme čiaru, a od 27 nanesieme čiaru, bude bod, ktorý patrí tejto funkcii. Tu. Dobre, poďme zrátať minus 2. Minus 2, to celé na tretiu, rovná sa 2 na tretiu 8, ale 3 krát vynásobená medzi sebou minusko znamená, že máme minus 8. Minus 8, keďže 27 je viac ako trojnásobok 8, takže minus 8 bude možno niekde tu, minus 8. A 8 zároveň dám aj na druhú stranu rovnakým dielikom vzdialeným od nuly, aby nám to spolu sedelo. Takže minus 2 a minus 8 spoločne dajú tento bod. Poďme sa pozrieť na minus 1. Minus 1 na tretiu rovná sa vlastne 3 krát minus 1 vynásobená, čiže minus 1. Dve minus jednotky vynásobené spolu dajú plus 1 krát minus 1 je minus 1. Dobre. Takže v minus jednotke je to minus 1. To bude niekde tu. Pretože tú osmičku, alebo respektíve tú minus osmičku musím rozdeliť, ten úsek musím rozdeliť na 8 rovnakých častí. Ale keďže v tomto prípade mi ten štvorčekovaný papier veľmi nepomôže, tak ja odhadujem, že to bude asi niekde tu. No. Dobre. Čo v nule? Nula na tretiu rovná sa nula. Takže v strede súradnicového systému bude nula, nulový bod. To znamená, v prípade nula bude mať nula nejakých menších častí ten tvar. Čo v prípade jedna? 1 na tretiu rovná sa 1. Skúsme hneď urobiť 2 na tretiu, to sa rovná 8. A skúsme hneď urobiť 3 na tretiu, to sa rovná 27. Všimnime si, že minus 27 plus 27, minus 8 plus 8, minus 1 plus 1 a 0. Hej, ono to preskakuje, len sa znamienko mení. Takže v jednotke to bude jednotka. To bude tu. V dvojke to bola osmička. Čiže niekde tu. A v trojke to bola 27. Čiže niekde tu. A keby sme brali do úvahy všetky x-ové body zo súradnice x, alebo zo súradnicovej osy x, tak postupne by sme vyplnili celú oblasť, ktorá by vyzerala takto. Takto sa zahýňa postupne do nuly a potom od nuly sa zase zahýňa smerom nahor týmto spôsobom. Takže tento modrý graf, alebo táto funkcia y rovná sa x na tretiu. Dobre. Ešte by som tu mohol poznačiť takú vec, že n-ko bude nepárne, pardon, nepárne. Dobre, takže pre n-ko nepárne to riešime. Dobre, takže to bola x na tretiu.